Čaute, vítajte opäť v našej PNC obývačke. Dneska po dlhej dobe si otvoríme môj najobľúbenejší produkt. Možno, že ever v histórii Pokémonu, lebo jeho skladba je naozaj že úžasná. Jedná sa o nič iné ako o Professor Juniper Premium Tournament Collection, ktorý obsahuje podľa mňa to najlepšie zo Sword and Shieldu. Takže poďme sa na to pozrieť. Za mňa je to bomba. Na otváraných ich mám naozaj že desiatky. Čo obsahuje táto krabička? Obsahuje niečo samozrejme aj mimo klasických kariet a môžeme sa na to v rýchlosti pozrieť. Pekne ju mám vyprázdnenú. Čiže máme tu set slívikov. Tie sú také nach, by som povedal. Nič zaujímavé. Máme tu ale za to prekrásny coin. Pekná zelená farbička, ligotavý, veľký, nepoužiteľný, ale zberateľsky fajn. Kocky, markery, taký ten štandard. A plus tu máme vlastne set promokariet, kde sa nachádza Fullartová profesorka Juniperka a potom sa tam nachádzajú vlastne aj jej klasické verzie, ktoré sa používajú do deku. Takže tento balíček, aby ste si vlastne aj vedeli povedať, ako samotná tá karta vyzerá, si rovno aj otvoríme, lebo v podstate ešte nikdy sme si ho tu na kanáli nepopli. Takže toto máme tie Galaxy Foilové klasické Juniperky, je to Professor Research karta a ich Fullartová verzia, ktorá tu má damage, ale štandardne tam nebýva ten damage, teda nie je v takomto rozsahu, lebo tu je nájde ostrý roh. Tak, takto vyzerá Professor Research, profesorka Juniperka. No a potom tu máme ako inak deckboxy, v ktorom sa nachádzajú naše boostre. Boostre, ktoré sa tam nachádzajú, sú z mojich 4 obľúbených sérií Sword and Shieldu. A to 3x Brilliant Stars, 2x Fusion Strike, Evolving Skies a Chilling Reign. Poradie skoro nezmeníme, iba prehodíme Chilling s Evolvingom, ktorý necháme nakoniec. No a poďme sa na to pozrieť. Wish me luck. Čiže všetko pripravené a začíname Brilliant Stars. Brilliant Stars set, ako viete, ktorý ma dlho trápil. Dlho, kým sme našli svojho Charizarda. Tento set je postavený teda hlavne na Charizardoch, ale obsahuje aj krásne Trainer Gallery karty. Je to vlastne prvý set Electabuzz. Je to prvý set, ktorý obsahoval TGčka, ktoré sa oficiálne volali TGčka. Predtým to bol ešte Cosmic Eclipse, ale tam neboli označené ako TGčka, ale bol to ako Secret Subset. No a také, že tie top TGčka, čo sa nachádzajú v tomto sete, tak sú Umbreon VMAX, Umbreon V, Hawlucha Reverse, Magmortar a Mimikyu. Ale je ich tam naozaj veľa, veľmi pekných. A top hity sú samozrejme Altarty a je to Charizard, Arceus, je tam Fullartový Charizard, sú tam Rainbow verzie Arceusa aj Charizarda, čiže naozaj tých hitov je tam veľa. Ale dneska zatiaľ nie a nie nájsť čo i len jeden jediný z nich. Oranguru, veľmi pekne spracovaná karta. Naozaj dizajn je krásny, je veľmi farebná, čiže prvý hitík z Trainer Gallery a máme tu Oranguru. Šup ho sem. No a poďme na to, Fusion. Fusion Strike je najkrajší set ever created v mojich očiach a veľmi ťažko bude niekedy prekonaný. 4 však áno. Lebo nebavíme sa teraz iba o top hitoch, ktoré sú absolútne úžasné, majú aj perfektnú hodnotu. Bavíme sa aj o obyčajných kartách, ktoré sa v tomto sete nachádzajú a naozaj arty overall sú tu veľmi pekné. A teda akože samozrejme áno, ja ako milovník Gengara, tak sa veľmi teším aj z top hitu, ktorý sa tu nachádza, taktiež Mew mi je srdcu veľmi blízky a nachádza sa tu v niekoľkých podobách a vo všetkých je podľa mňa absolútne boží, takže Smeargle, Qwilfish, Miau. No čo? No nič. Taký je Fusion, tak ho poznáme, ale sme s tým absolútne stotožnení. Chilling Reign, vychádzajúca hviezda dnešnej doby. Tento set sa ustálil už pomerne vysoko naozaj, čo sa týka hodnoty. Cena caseu sa pohybuje niekde od okolo 1300 €. A top hity nie a nie padnúť. Možno aj to je ten dôvod, prečo je taký obľúbený, lebo naozaj, keď už to padne, tak je to radosť ako pri Evolvingu.
Takže Volcarona, no a zatiaľ môj top obľúbený produkt nám nedal úplne to, čo by sme chceli, ale máme stále jeden booster v rukách, ktorý všetko môže zmeniť. Takže let's go Evolving, daj nám hit. Viem, že to chceme asi moc, ale kódik dobrý, opačný, ale dobrý. A tak, holičko to istí. Ale treba veriť, takže poďme na to. Scrafty, Slakot, Hitmon, Feebas, Scraggy, Drowsy. Volcaronavé. Takže, dúfam, že sa vám toto video páčilo viac ako mne, lebo tieto hity sú naozaj smutné, ale aj o tom je Pokémon, ale zaotvárať si takto krásny produkt je radosť, si myslím, že naozaj vždycky. Na konci dňa treba počítať s tým, že víťaz je vo veľkej väčšine Pokémon Company a ide o tú zábavu, ide o tú cestu, ktorá nás dovedie vo väčšine prípadov k tomu, že si tie hity aj tak nakoniec kúpime. Takže majte sa krásne, dúfam, že ste sa zabavili a vidíme sa na ďalších openingoch. Čaute!